na asfaltových, betónových alebo plastových povrchových ihriskách. Na území Československa sa začala objavovať v 70. rokoch 20. storočia. Slovenská hokejbalová únia vznikla v roku 1990 a o 3 roky neskôr sa stala členom Svetovej hokejovej federácie. Oficiálne majstrovstvá sveta mužov evidujú od roku 1996, kedy v Bratislave zvíťazila Kanada pred Českom a Slovenskom. A takýto hokejbal, si predstavte, zapustil korene 300 obyvateľov majúce dedinke v miestnej časti Cimpera Páci. Svetlo sveta uzrel v roku 2011, konkrétne 11. apríla. Najmä vďaka Perkovi Krajčovičovi, ktorý v súčasnosti zastáva funkciu predsedu klubu. Jedným z hlavných dôvodov vzniku tohto klubu je, ktorý má vo svojom, majú taký zvláštny zvláštne logo, majú modro-žltých oddielových farbách. No, aby bola, pretože mládež na Páci bola nedostatočne po športovej stránke vyžitia, nebolo to dokonalé, tak založili tejto hokejbalový oddiel a počas celoročnej krátkej histórie sa súčasnili na desiatkách turnajov. Tréningy a zápasy sa odvíjajú v areáli miestneho kúpaliska, ktoré si brigádnici predstavili, mali tam trošku problémy, ale myslím, že už je tam všetko v poriadku. V roku 2011, minulom roku sa členovia HK Pás pravidelne zúčastňovali tréningov počas útorkov a piatkov, za každého počasia a v každom ročnom období. Odohrali aj 4 turnaje, z toho v 2 prípadoch boli aj organizátormi. Viedli sme dočakávanie, pretože v prvom turnaji sa stali víťazmi a v druhom skončili na peknom 2. mieste. Okrem domácich 2 turnajov absolvovali ešte ďalšie 2 nedalekých Voderadoch a takisto pustých Úďanoch. V nasledujúcom trende chce hokejbalový klub pokračovať aj v tohtoročnej sezóne. V pláne má účasť na viacerých podujatiach za účasti tímov z Trnavského a Bratislavského kraja. Podľa slov predsedu Františka Krajčoviča príležitosť do tréningových a turnajových zápasov dostanú hráči všetkých vekových kategórií. A iste ste zvedaví, kto bol nominovaný za tento hokejbalový klub Pác. Takže vedenie tohto oddielu nominovalo Martina Šarvajca za jeho pravidelnú aktívnu športovú a organizačnú činnosť, aj to, že zastáva funkciu, teda post podpredsedu oddielu v priebehu celého roka, ktorá je neodmysliteľnou súčasťou náročnej sezóny. Takže tohto pešáka s tým moderným účesom prigorovala Martinka, Reisenbichlerová, pripája sa inžinier Janko Báňas, Miloš Šarvik, samozrejme pán starosta. Fotoreportéri môžete si ho nafotiť aj z boku, zuzadu, ako potrebujete. Je pešák aj späť aj zuzadu. Ďalším takým netradičným športom alebo tradičným už